Zamysleli ste sa niekedy nad tým, prečo niektorí kresťania dvíhajú poháre na oslavu, zatiaľ čo iní odsudzujú alkohol ako hriech? Čo keby som ti povedal, že biblický postoj k vínu a opojným nápojom nie je taký jednoznačný, ako si myslíš? Predstavte si tohto Ježiša, ktorý na svadbe premieňa vodu na víno, no Pavol varuje pred opilstvom, králi v starom zákone vylievajú vínne obete, zatiaľ čo príslovia varujú, že víno je výsmech. Je to koktail protirečenia, ktorý zanechal mnohým veriacim duchovnú kocovinu. Ale nebojte sa, priatelia, chystáme sa vydať na cestu históriou písma a modernou realitou, aby sme odhalili pravdu o alkohole v kresťanskom živote. Preskúmame, čo Biblia skutočne hovorí, ponoríme sa do kultúrneho kontextu biblických čias a postavíme sa čelom k ťažkým otázkam. Či už ste čajový toler, spoločenský pijan alebo niekde medzi tým. Toto video spochybní vaše domnienky a vybaví vás biblickou múdrosťou, aby ste sa zorientovali v tomto kontroverznom probléme. Takže si vezmite svoj obľúbený nealkoholický nápoj a poďme odvariť pravdu o alkohole a viere. Ste pripravení zistiť, prečo je táto téma zložitejšia a dôležitejšia, ako ste si kedy predstavovali? Poďme sa do toho ponoriť. Vydajme sa na cestu späť v čase, aby sme preskúmali bohatú históriu vína v Biblii. Už od počiatku hralo víno významnú úlohu v biblických príbehoch. Objavuje sa v príbehoch, ktoré sa tiahnu tisíce rokov. Náš príbeh začína v knihe Genesis, hneď po veľkej potope Noé. Muž, ktorý postavil archu, sa stáva prvým vinohradníkom. V Genesis 9, 20-21 čítame: Noé, muž z pôdy, zasadil vinicu, keď vypil trochu jej vína, opil sa a ležal odkrytý vo svojom stane. Táto správa pripravuje pôdu pre zložitý vzťah medzi ľudstvom a vínom, ktorý uvidíme v celom písme. Vpred sa stretávame s vínom v rôznych kontextoch v Genesis 14:18. Vidíme Melkisedeka, tajomného kňaza kráľa, ako prináša chlieb a víno, aby požehnal Abraháma. To predznamenáva používanie vína pri náboženských obradoch, čo je prax, ktorá bude pokračovať 1000 ročia. V celom starom zákone sa víno často spája s Božím požehnaním. V Deuteronómiu 7.13 čítame Boží prísľub požehnať plod viniča. Žalmy hovoria o víne, ktoré poteší ľudské srdcia, Žalm 104.8. Dokonca aj v proroctvách o nadchádzajúcom mesiášskom veku nachádzame obrazy hojnosti vína ako v Amosovi 9.13-14. Ale to nie je všetko pozitívne z Biblie. Tiež poskytuje ostré varovania o nebezpečenstvách vína. Príslovia 21 varuje: víno je posmievač. Ktokoľvek je nimi zvedený, nie je múdry. Vidíme príklady zlých rozhodnutí pod vplyvom, ako napríklad Lótove céry používajúce víno, aby využili svojho otca v Genesis 19. V Novom zákone víno naďalej zohráva významnú úlohu. Ježiš prvý zaznamenaný zázrak v Jánovi 2. kapitole premieňa vodu na víno na svadobnej hostine. A samozrejme, víno sa stáva ústredným symbolom pri poslednej večeri, ktorá predstavuje Kristovu krv v Novej zmluve. Táto bohatá a zložitá história pripravuje pôdu pre náš hĺbší výskum alkoholu v Biblii. Je jasné, že víno bolo požehnaním aj potenciálnym kameňom úrazu v celej biblickej histórii. Ale aby sme skutočne pochopili jeho význam, musíme sa hĺbšie ponoriť do kultúrneho kontextu týchto čias. Aby sme skutočne pochopili biblický pohľad na alkoholické nápoje, musíme vkročiť do piesku tých, ktorí žili v biblických časoch. Kultúrny kontext okolo vína a silných nápojov bol výrazne odlišný od toho, čo zažívame dnes. V starovekom Izraeli a okolitých regiónoch víno nebolo len luxusom alebo prostriedkom na opojenie, bolo základom každodenného života, rovnako nevyhnutné ako chlieb. Prečo? Pretože čistej vody bolo často málo. Fermentačný proces vo víne spôsobil, že pitie bolo bezpečnejšie ako potenciálne kontaminované zdroje vody. Ale tu je dôležitý bod, že víno z biblických čias nebolo presne také ako víno, ktoré poznáme dnes. Staroveké víno sa zvyčajne riedilo vodou niekedy v pomere 3 diely vody na 1 diel vína. Táto prax, spomínaná v 2. Makabejskom 15.39, spôsobila, že bol menej účinný a vhodnejší na pravidelnú konzumáciu.
Víno zohrávalo významnú úlohu aj pri náboženských a spoločenských obradoch. V Exode 29:40 vidíme víno používané ako súčasť každodenných chrámových obetí. Bolo to symbol radosti a oslavy, často prítomný na svadbách a hostinách. Pamätáte si Ježišovo podobenstvo o svadobnej hostine v Matúšovi 22? Víno bolo očakávanou súčasťou takýchto osláv, je však dôležité poznamenať, že opilstvo bolo v biblickej kultúre všeobecne odsúvané. Príslovia 23, 20, 21 varujú: nepripájajte sa k tým, ktorí pijú priveľa vína, alebo sa vrhajú na mäso pre opilcov a obžerstvo chudne a ospalosť ich oblieka do handier. To ukazuje, že kým víno bolo bežným nadbytkom, bolo odrádzané. Silný nápoj alebo šakar v hebrejčine bol známy aj v biblických časoch. Táto kategória zahŕňala nápoje ako pivo a kvasené ovocné nápoje, ktoré boli často silnejšie ako víno a niekedy boli spojené s nadmerným a zlým chápaním správania. Tento kontextový text nám pomáha pochopiť zdanlivo protichodné pasáže v písme, keď Pavol radí Timotejovi, aby použil trochu vína. Kvôli vášmu žalúdku a vašim častým chorobám v 1. Timotejovi 5:23 hovorí v kultúre, kde víno bolo bežným liekom a bezpečnejším ako voda. Toto kultúrne pozadie vytvára pôdu pre náš prieskum konkrétnych biblických pasáží o alkohole. Keď sa pohneme vpred, majte na pamäti, že biblickí autori hovorili o svete, kde bolo víno samozrejmosťou, ale opilstvo bolo stále uznávaným problémom. Teraz sa vrhnime na tému, ktorá možno zdvihne pár obočia. Biblické verše, ktoré zrejme schvaľujú konzumáciu alkoholu. Tieto pasáže vyvolávajú debaty a diskusie po stáročia, tak si ich pozrime zblízka. Najprv sa vráťme k Ježišovi prvý zázrak na svadbe v Káne, zaznamenaný v Jánovi 2:1-11. Ježiš sa tu nielen zúčastňuje svadby, kde sa podáva víno, ale v skutočnosti premieňa vodu na víno, keď sa minú zásoby. A nebolo to hociaké víno, pán hostiny to nazýva najlepším vínom. Tento zázrak sa často uvádza ako implicitné schválenie konzumácie vína, ktoré sa presúva do Starého zákona. Nájdeme Žalm 104:14-15, ktorý hovorí: trávu nechávaš rásť pre dobytok, aj byliny, čo človek pestuje, aby zo zeme získal obživu, aj víno, čo srdce človeka rozveselí, olej, aby sa skvela tvár, a chlieb, aby posilnil srdce človeka. V Deuteronómiu 14:26 vidíme pokyny pre Izraelitov, aby použili svoje desiatky peňazí, ktoré zahŕňajú nákup vína alebo iného kvaseného nápoja. Táto pasáž naznačuje, že vychutnávanie si týchto nápojov by mohlo byť súčasťou oslavy Božieho opatrenia. Kazateľ 9:7 ponúka ďalší zaujímavý pohľad. Choď, jedz v radosti svoj chlieb, pí svoje víno s dobrou mysľou, lebo Boh si dávno obľúbil tvoje konanie. Zdá sa, že tento verš podporuje vychutnávanie vína ako súčasť života požehnaného Bohom. V Novom zákone Pavol radí Timotejovi v 1. Timotejovi 5:23. Nepí už iba vodu, ale pre svoj žalúdok a časté choroby užívaj trochu vína. Tu sa víno odporúča na liečebné účely. Dokonca aj v proroctvách o prichádzajúcom kráľovstve vidíme pozitívne obrazy spojené s vínom. Amos 9:14 opisuje Božiu obnovu. Privediem svoj ľud Izrael späť z vyhnanstva, znovu postavia zničené mestá a budú v nich žiť. Budú sadiť vinice a piť ich víno. Zdá sa, že tieto verše predstavujú alkohol, najmä víno, v pozitívnom svetle. Spájajú to s oslavami Božieho požehnania a dokonca aj s uzdravovaním. Je však dôležité si uvedomiť, že tieto pasáže nie sú samostatné. Aby sme získali úplný obraz, musíme ich zvážiť spolu s veršami, ktoré varujú pred nebezpečenstvom alkoholu. Ako budeme pokračovať v našom skúmaní, uvidíme, ako tieto zdanlivo schvaľujúce verše zapadajú do širšieho biblického príbehu o alkohole. Je to zložitá téma a ako zistíme, biblický postoj nie je taký jednoduchý ako jasné áno alebo nie. Pitie alkoholu. Teraz si hoďme mincov a preskúmajme druhú stranu tejto biblickej debaty. Verše
ktoré varujú pred pitím alkoholu. Tieto pasáže poskytujú ostré varovania pred možným nebezpečenstvom a negatívnymi dôsledkami pitia. Jedno z najznámejších varovaní pochádza z prísloví 21, ktoré hovorí, že víno je posmievač a pivo bitkár, kto je nimi zvedený z cesty, nie je múdry. Tento verš zosobňuje alkoholické nápoje ako podvodníkov a výtržníkov, čo naznačuje, že tým, ktorí si ich doprajú, chýba múdrosť. Príslovia 23, 29 až 35 ponúka názorný popis účinkov nadmerného pitia. Kto má beda, kto má smútok, kto má spor, kto sa sťažuje, kto má zbytočné modriny, kto má krvavé oči, tí, ktorí sa zdržiavajú pri víne, ktorí chodia ochutnať misky miešaného vína. Pasáž pokračuje prirovnaním alkoholu k jedovatému hadovi, ktorý zdôrazňuje jeho klamlivú a deštruktívnu povahu. V Novom zákone nachádzame jasné pokyny proti opilstvu. Efezanom 5:18. A neopíjajte sa vínom, lebo v ňom je samopašnosť, ale buďte naplnení duchom. Tento verš stavia do protikladu vplyv alkoholu a vplyvu Svätého Ducha v živote veriaceho. List Galatianom 5:19 až 21 uvádza opilstvo medzi telesnými skutkami spolu so sexuálnou nemravnosťou, modlárstvom a iným hriešným správaním. Varuje, že tí, ktorí takto žijú, nezdedia Božie kráľovstvo. Biblia tiež zdôrazňuje, ako alkohol môže zhoršiť úsudok a viesť k hriechu. V Genesis 9:22 až 25 vidíme, ako sa Noé opije a skončí v kompromitujúcej situácii. Lótove dcéry používajú víno, aby využili svojho otca v Genesis 19:30 až 38, čo vedie k krvismilstvu. Pre tých, ktorí sú vo vedúcich pozíciách, sú varovania obzvlášť silné. Príslovia 31:4-5. Nepatrí sa kráľom Lemuel, kráľom sa nepatrí piť víno a panovníkom opojný nápoj, aby azda pri popíjaní nezabudli na príkazy a neprekrútili právo všetkých chudobných. Dokonca aj v Novom zákone vidíme, že cirkevní predstavitelia majú vysoký štandard, pokiaľ ide o alkohol. V 1. Timotejovi 3:3 a Titus 1:7 Pavol uvádza, že opilstvo nie je dané ako kvalifikácia pre dozorcov a starších v cirkvi. Izaiáš 5:11 vynáša súd nad tými, ktorí bežia za nápojmi. A Ozeáš 4:11 varuje, že víno a nové víno im odoberá rozum. Tieto verše vykresľujú triezvy obraz potenciálu alkoholu ubližovať. Varujú pred jeho schopnosťou zatemniť úsudok, ktorý vedie k hlúpemu správaniu a dokonca oddeluje ľudí od Boha. Keď zvažujeme tieto varovania popri zdanlivo schválených veršoch, o ktorých sme hovorili skôr, začíname vidieť zložitosť biblického postoja k alkoholu. V našich ďalších častiach preskúmame, ako zosúladiť tieto rozdielne perspektívy a čo znamenajú pre dnešných kresťanov. Pamätajte, že pochopenie celého biblického kontextu je rozhodujúce pre prijímanie múdrych rozhodnutí o požívaní alkoholu na uctievanie Boha. Poďme teraz rýchlo vpred do našej súčasnosti a preskúmajme vplyv alkoholu na našu modernú spoločnosť. Zatiaľ čo kultúrny kontext sa od biblických čias dramaticky zmenil. Mnohé z varovaní, ktoré sme preskúmali, zostávajú prekvapivo relevantné. Z údajov vyplýva, že asi 2,6 milióna úmrtí ročne možno pripísať konzumácii alkoholu, čo predstavuje 4,7% všetkých úmrtí. Takmer 3/4 obetí boli muži. Odhaduje sa, že v roku 2019 žilo so závislosťou od alkoholu 209 miliónov ľudí, teda približne 3,7% svetovej populácie. Už len táto štatistika by nás mala pozastaviť. Ale vplyv ďaleko presahuje mieru smrteľnosti. Z ekonomického hľadiska sa náklady na zneužívanie alkoholu v Amerike v roku 2010 odhadovali na 249 miliárd. To zahŕňa náklady na zdravotnú starostlivosť, stratenú produktivitu a výdavky na trestnú justíciu. Je to ohromujúce číslo, ktoré ovplyvňuje každého daňového poplatníka, či pije alebo nie. Na osobnejšej úrovni môže alkohol zdevastovať rodiny a vzťahy. Národný inštitút pre zneužívanie alkoholu a alkoholizmus uvádza, že viac ako 10% detí žije s rodičom
ktorý má problémy s alkoholom. To často vedie k zvýšenému riziku zneužívania, zanedbávania a dlhodobých psychických problémov u týchto detí. Riadenie pod vplyvom alkoholu zostáva vážnym problémom, pričom úmrtia pri riadení pod vplyvom alkoholu predstavujú 28% všetkých úmrtí v dopravných prostriedkoch v roku 2019. Každá z týchto úmrtí predstavuje skrátený život a rodiny ponechané smútiť. Požívanie alkoholu na pracovisku prispieva k zníženiu produktivity, zvýšenej absencii a vyššej nehodovosti. V Amerike CDC odhaduje, že nadmerná konzumácia alkoholu stojí zamestnávateľov $179 miliárd ročne na strate produktivity. Duševné zdravie je ďalšou oblasťou výrazne ovplyvnenou alkoholom. Zatiaľ čo niektorí ľudia sa obracajú na alkohol, aby sa samoliečili kvôli úzkosti alebo depresii, často tieto stavy z dlhodobého hľadiska zhoršujú. Porucha užívania alkoholu sa často vyskytuje súčasne s inými poruchami duševného zdravia, čo komplikuje liečbu a zotavenie. Na univerzitách je stále veľkým problémom nadmerné pitie. Národný inštitút pre zneužívanie alkoholizmus uvádza, že približne 1,19 vysokoškolákov vo veku od 18 do 24 rokov každoročne zomiera na neúmyselné zranenia spôsobené alkoholom. Ani mierna konzumácia alkoholu nie je bez rizík. Nedávne štúdie spochybnili názor, že mierne pitie ponúka zdravotné výhody. Pričom niektoré výskumy naznačujú, že aj mierne pitie môže zvýšiť riziko niektorých druhov rakoviny. Ako kresťania nemôžeme ignorovať tieto skutočnosti. Biblické varovania o nebezpečenstvách alkoholu sú dnes pravdivé možno ešte viac, ak vezmeme do úvahy všeobecnú dostupnosť a spoločenskú akceptáciu pitia v našej kultúre. Je však dôležité poznamenať, že mnohí ľudia konzumujú alkohol zodpovedne bez toho, aby zažili tieto negatívne dôsledky. To nás privádza späť ku komplexnej povahe tohto problému a potrebe múdrosti a rozlišovania. Ako budeme pokračovať v našom skúmaní, pozrieme sa na to, ako sa kresťania môžu orientovať v týchto realitách vo svetle biblického učenia. Ako vyvažujeme osobnú slobodu so zodpovednosťou voči našim komunitám. Ako môžeme prejaviť lásku a podporu tým, ktorí bojujú so závislosťou od alkoholu. Sú to náročné otázky. Ale keď sa snažíme ctiť Boha vo všetkých oblastiach nášho života, musíme sa s nimi popasovať. Pokračujme v našej ceste k odhaleniu biblickej múdrosti pre náš moderný kontext. Teraz sa vrhnime na tému, ktorá často vyvoláva búrlivé debaty v kresťanských kruhoch. Pohľad na striedmosť versus abstinencia, pokiaľ ide o konzumáciu alkoholu. Je to komplexný problém, ktorý si vyžaduje starostlivé zváženie biblického učenia, osobného presvedčenia a možného vplyvu na iných. Niektorí kresťania argumentujú za umiernenosť. Poukazovanie na Ježiša, ktorý na svadbe v Káne premenil vodu na víno, a Pavlova rada Timotejovi, aby použil trochu vína pre svoj žalúdok. Veria, že ak sa alkohol konzumuje zodpovedne a s mierou, možno ho užívať ako dar od Boha. Na druhej strane, mnohí kresťania obhajujú úplnú abstinenciu. Zdôrazňujú početné varovania v písme o nebezpečenstvách alkoholu a tvrdia, že v našom modernom kontexte s vysokým obsahom alkoholu a rozšíreným zneužívaním abstinencia je najbezpečnejšia a najctihodnejšia voľba. Apoštol Pavol poskytuje dôležitú zásadu v Rimanom 14:21. Hovorí, že je dobré nejesť mäso, nepiť víno a nerobiť nič, čo by vášho brata spôsobilo podkýnať sa. Tento verš nám pripomína, aby sme uvažovali o tom, ako môžu naše činy ovplyvniť iných, najmä tých, ktorí môžu zápasiť so závislosťou alebo majú v minulosti zneužívanie alkoholu. V konečnom dôsledku je rozhodnutie medzi umiernenosťou a abstinenciou vecou osobného presvedčenia a múdrosti. Akékoľvek rozhodnutie, ktoré urobíme, by malo byť motivované túžbou ctiť Boha a milovať druhých. Musíme byť ochotní skúmať svoje srdcia, hľadať vedenie prostredníctvom modlitby a byť otvorení vedeniu Ducha Svätého v tejto oblasti nášho života. Pamätajte, že naša sloboda v Kristovi nie je právom oddávať sa svojmu telu, ale príležitosťou slúžiť jeden druhému v láske. Keď sa pohybujeme v tomto čísle,
Majme na pamäti slová 1. listu Korinťanom 10:31. Takže či jete, alebo pijete, alebo čokoľvek iné, robte všetko na slávu Božiu. Priznajme si, že tlak na pitie môže byť intenzívny najmä v spoločenských situáciách. Či už ide o pracovné podujatie, rodinné stretnutie alebo večer s priateľmi, mnohí z nás pocítili nepríjemný tlak, aby sme sa pridali, keď začnú tiecť nápoje, ale ako kresťania sme povolaní byť vo svete, svetlom. Tak ako sa máme pohybovať v týchto zložitých vodách? V prvom rade je dôležité mať herný plán. Ešte predtým, ako vstúpite do potenciálne náročnej situácie, rozhodnite sa, kde stojíte. Abstinujete úplne alebo sa obmedzujete na jeden nápoj. Mať na mysli jasnú hranicu vám dodá seba dôveru, keď budete čeliť tlaku. Pamätajte, že nie ste nikomu dlžní vysvetlenia svojich rozhodnutí. Často stačí povedať nie. Ďakujem, ak ho stlačíte. Vždy môžete povedať, že nepijem alebo som dnes večer určený vodič. Tieto odpovede sú jasné a nechávajú málo priestoru na argumentáciu. Nazval vás niekedy člen rodiny alebo priateľ bláznom, pretože sa vždy oddeľuješ od hriechu alebo pitia alkoholu? Nezabudnime, čo hovorí Biblia v 1. liste Korinťanom 1:27. Čo je pre svet bláznivé, to si Boh vyvolil, aby zahanbil múdrych, a čo je pre svet slabé, to si Boh vyvolil, aby zahanbil mocných. Je tiež užitočné mať v ruke nealkoholický nápoj. To môže zabrániť priateľom, ktorí to myslia dobre, neustále vám ponúkať nápoje a môžete sa cítiť pohodlnejšie v sociálnych nastaveniach. Nebojte sa byť úprimní o svojej viere. Ak si to situácia vyžaduje, môžete niečo povedať. Napríklad ako kresťan som sa rozhodol nepiť. To môže dokonca otvoriť príležitosti na zmysluplné rozhovory o vašich presvedčeniach. Ak zistíte, že niektorí priatelia alebo prostredie na vás neustále tlačí, aby ste pili, možno je čas prehodnotiť tieto vzťahy alebo situácie. Obklopte sa ľuďmi, ktorí rešpektujú vaše rozhodnutia a podporujú vaše hodnoty. Zapamätaj si slová 1. Petra 5:8. Buď v strehu a triezvej mysle. Tvoj nepriateľ, diabol, obchádza ako revúci lev a hľadá, koho by zožral. Zostať triezvy nie je len o alkohole, ale o duchovnej bdelosti a pripravenosti odolať pokušeniu vo všetkých jeho podobách. Nakoniec nezabudni na silu modlitby. Keď sa cítiš pod tlakom alebo si neistý, nájdi si chvíľku a pros Boha o silu a múdrosť. Sľubuje v Jakubovi 1:5. Ak sa však niekomu z vás nedostáva múdrosti, nech prosí Boha, ktorý dáva štedro a bez výčitiek, a dostane ju. Stáť pevne vo svojom presvedčení nemusí byť vždy ľahké, ale je to príležitosť vyžarovať svoje svetlo a potenciálne inšpirovať ostatných, aby urobili pozitívne zmeny vo svojom živote. Teraz preskúmajme niekoľko vzrušujúcich alternatív k alkoholu a zistíme, ako môžeme oslavovať život naplno bez toho, aby sme sa spoliehali na ducha. Na rozdiel od všeobecného presvedčenia nepotrebujete alkohol, aby ste sa dobre zabavili alebo aby ste si pripomenuli špeciálne príležitosti. Poprvé, porozprávajme sa o nápojoch. Trh s nealkoholickými nápojmi v posledných rokoch explodoval. Od sofistikovaných moktejlov až po nealkoholické vína a piva je tu svet chutí, ktoré môžete preskúmať. Skúste experimentovať s čerstvými ovocnými šťavami, perlivou vodou a bylinkami, aby ste si vytvorili vlastné charakteristické makety. Možno budete prekvapení, aké osviežujúce a uspokojujúce môžu byť tieto alternatívy. Ale oslavy sú viac ako len drinky, sú o radosti zo spojenia a vytváraní spomienok. Zvážiť organizovanie aktivít, ktoré spájajú ľudí zmysluplným spôsobom. O hernom večeri, varení alebo tematickej večeri. Tieto udalosti môžu byť rovnako zábavné, ak nie viac, ako stretnutia zamerané na alkohol. Pre tých, ktorí majú radi rituál degustácie vína, prečo nezorganizovať gurmánsku ochutnávku kávy alebo čaju? Je to skvelý spôsob, ako preskúmať komplexné chute a arómy bez účinkov alkoholu. Dokonca môžete spárovať rôzne zápary s doplnkovým jedlom pre skutočne sofistikovaný zážitok. Aktivity vonku sú ďalším fantastickým spôsobom, ako osláviť a spojiť sa s ostatnými. Fyzická aktivita uvoľňuje endorfíny, príroda zvyšuje našu náladu
A spoločné zážitky posilňujú vzťah, a to všetko bez kvapky alkoholu. Pamätajte, že Biblia nás povzbudzuje, aby sme sa vždy radovali. 1. Tesaloničanom 5:16. Táto radosť nepochádza z vonkajších látok, ale z plnosti života v Kristovi. Výberom osláv bez alkoholu o nič neprichádzame. Otvárame sa, aby sme prežívali radosť hlbšie a autentickejšie. Pre tie veľké životné udalosti, ako sú svadby alebo narodeniny, zvážte, ako ich môžete urobiť jedinečnými a zapamätateľnými bez toho, aby ste ich koncentrovali okolo alkoholu. Obrad východu slnka, charitatívna aktivita alebo kultúrny zážitok, to všetko môže urobiť nezabudnutelné oslavy. Napokon nepodceňujte silu jedla pri spájaní ľudí. Príslovia 15:17 hovorí: lepšie malá porcia zeleniny s láskou, ako vykrmené tela s nenávisťou. Podstatou oslavy je láska a spojenie, ktoré zdieľame. Nie to, čo je v našich pohároch. Prijatím týchto alternatív bez alkoholu nerobíme len zdravšie rozhodnutia pre seba, ale vytvárame aj inkluzívne prostredie pre tých, ktorí nepijú, a dávame pozitívny príklad ďalšej generácii. Pozdvihnime teda poháre šumivého hroznového džúsu a prípitku k životu plnému spojenia radosti a zmysluplnej oslavy. Keď končíme našu cestu komplexnou témou alkoholu v kresťanskom živote, poďme na chvíľu, aby sme sa zamysleli nad tým, čo sme objavili. Skúmali sme biblickú perspektívu, skúmali kultúrne kontexty a zvažovali vplyv alkoholu na našu modernú spoločnosť. Teraz je čas položiť si otázku, ako tieto poznatky uplatníme v našich životoch. Pamätajte, že toto nie je o súde alebo odsudzovaní. Je to o hľadaní múdrosti a rozhodovaní, ktoré ctí Boha a prináša úžitok ľuďom okolo nás. Ako nám Pavol pripomína v 1. Korinťanom 10:23. Všetko je dovolené, ale nie všetko je prospešné. Naším cieľom by malo byť žiť spôsobom, ktorý prináša slávu Bohu a preukazuje lásku našim blížnym. Zvážte potenciálny vplyv, ktorý máte. Vaše rozhodnutia neovplyvňujú len vás. Môžu ovplyvniť vašich rodinných priateľov a dokonca aj neznámych ľudí, ktorí sledujú váš život. Sú vaše činy smerujúce ľudí ku Kristovi. Ste kameňom úrazu alebo odrazovým mostíkom na ceste viery niekoho iného. Vyzývam vás, aby ste si našli čas na modlitbu a úprimnú sebareflexiu. Požiadajte Boha, aby odhalil všetky oblasti, v ktorých by ste mohli potrebovať urobiť zmeny týkajúce sa alkoholu. Možno to obmedzuje, alebo možno úplne abstinujete. Pre niektorých to môže znamenať, že si budú viac všímať, ako a kedy pijete, nech už je to čokoľvek. Buďte otvorení vedeniu Svätého Ducha. Zvážte aj to, ako môžete mať pozitívny vplyv vo vašej komunite. Mohli by ste zorganizovať podujatia bez alkoholu? Možno by ste mohli podporiť miestne iniciatívy, ktoré pomáhajú tým, ktorí bojujú so závislosťou, alebo by ste sa možno jednoducho viac zamýšľali nad vytváraním priestorov, kde sa ľudia môžu spájať a oslavovať bez tlaku na pitie. Pamätajte na slová Efezanom 5:18: Neopíjajte sa vínom, ktoré vedie k zhýralosti, namiesto toho buďte naplnení duchom. Usilujme sa o život prekypujúci ovocím ducha, láskou, radosťou, pokojom, trpezlivosťou, láskavosťou, dobrotou, vernosťou, miernosťou a sebaovládaním. Odporúčam vám, aby ste sa podelili o to, čo ste sa naučili, s ostatnými a začnite konverzovať na túto tému vo svojom zbore, v malej skupine alebo so svojimi priateľmi. Prelome ticho a povedzme otvorené úprimné dialógy o alkohole v našich kresťanských spoločenstvách. Napokon, nech už urobíte akékoľvek rozhodnutie o alkohole, zakorení ich v láske k Bohu, láske k druhým a áno, dokonca aj láske k sebe, ako vzácnemu Božiemu stvoreniu. Nech sú vaše rozhodnutia dôkazom premieňajúcej sily Krista vo vašom živote. Keď skončíme, opúšťam vás slovami Rimanom 14:17-19. Lebo kráľovstvo Božie nie je vecou jedenia a pitia, ale spravodlivosti, pokoja a radosti v Duchu Svetom. Vynaložme preto všetko úsilie, aby sme urobili to, čo vedie k pokoju a k vzájomnému budovaniu. Ďakujem, že ste sa ku mne pripojili pri tomto prieskume. Nech vás Boh žehná a vedie, keď sa snažíte žiť život, ktorý ho oslavuje vo všetkých veciach vrátane vašich rozhodnutí o alkohole. Pamätaj, že tvoj život je mocným svedectvom. Nech sa počíta na večnosť.